Dnes si idem farbiť vlasy. Napadlo mi, že si to aj takto zdokumentujem, lebo mohla by som vlastne z toho spraviť taký vlog mini, nejak to zostriať dokopy za pár dní, lebo chcela by som nejakú takú jarnú premenu, hej, lebo poslednú dobu už som není moc spokojná s tými vlasami, aké mám. Už sú tam aj nejaké také úplne, že svetlo hnedé odtiene na slnku, čo sa mi moc neľúbi. Takže som si povedala, že je čas na zmenu. Ide jar, ide slniečko, treba sa cítiť pekne, takže sa ideme nejak prerobiť. Možno do tohto videa zahrnem aj nejaký piercing, ak by som si spravila, možno tetovanie, neviem, fakt hocičo, neviem čo ma tieto nasledujúce dni čaká, ale chcelo by to nejakú zmenu. Ja už som dlhšie premýšľala o nejakej baby pink farbe. Mne sa to strašne ľúbi, taká tá svetlo-ružová, starorúžová farba. A najprv som mala v pláne, že si spravím šedý melier, že vlastne tieto vlasy si nechám také svetlo hnedé alebo až do čierna, aké mám, a ten melier na vrchu by som si dala do tejto sivej farby, takže silno sivej farby, ale dneska som tak sedela na gauči a napadlo mi, že prečo to nespravím tak, že ten melier by bol ružový vlastne. Takže som si kúpila vlastne tieto dve farby, jedna je od Sajosu, táto sivá. Tu už som mala na hlave, celkom dobre chytila. A potom tu mám túto od Schwarzkopu, túto rúžovú baby pink, na to sa veľmi teším. A ešte som si potom kúpila 3 rôzne peroxidové prášky alebo melírovacie prášky, 3 rôzne peroxidy, 6-kové a 1 9-kový. Mám tu ešte háčik na túto vlastne melírovaciu čiapku. Plán je taký, že spravím to tak, že tie vlasy, ktoré budem mať mimo tej čiapky, pôjdu si vyperoxidujem, alebo tak slabšie. Nechcem tie vlasy úplne ničiť, takže si to spravím s touto. A tá časť, čo bude vlastne na vrchu vytiahnutá tou čiapkou, tak tá pôjde na túto farbu. Chcela by som sa ešte možno aj predtým ostrihať, pretože ja už som si ja neviem, 3 roky nestrihala vlasy, len oni mi furt nerastú, lebo naposledy sa mi skrátili vďaka tomu, že som si ich takto isto peroxidovala, takže fakt nechcem moc ničiť, lebo teraz už sú v tom štádiu, kedy sa dostávajú do normálu, ale hovorím, chcem nejakú zmenu, takže risknem to. No a vlastne, keďže som sa už dlhšie nestrihala, tak som si povedala, že končeky by sa hodili zastrihnúť. Naposledy som si vlastne ofinu dala strihať, takže to je taká jediná vec. Ale trebalo by už tie končeky, lebo tie sú fakt, že presušené. Takže skúsim si aj nejakú postupku spraviť, pretože ja mám vlnité vlasy. Ja keď si umiem prvý deň, tak ja mám fakt krásne vlny, ale na ďalšie dni už sú proste rovné, takže možno to tak nevyzerá, že som vlnitá, kučeravá, ale som. A chcela by som si nejakú postupku spraviť, pretože ono, keď máte len stále jednu dĺžku, tak tie vlny sa vám ťahajú dole a tuto hore je to proste rovné, alebo také splasnuté, alebo do takého proste trojholníku to máte tie vlasy. Čo mne sa už prestávalo byť, takže hodilo by sa mi nejak aj tie vlasky prestrihať, takže aj to budeme dneska robiť.
ránko, ak sa to dá teda tak nazvať, už sú asi 2 hodiny po obede, ale ja som sa od rána nejak nehlásila k telefónu, pretože, no akože k natáčaniu, pretože od rána som varila, vstala som, chvíľu som si položila, navarila som obed, prišiel sa priateľ domov najesť, potom som upratovala, takže taká ženská klasika, ale každopádne takto. Ja som sa rozhodla, som na tým tak rozmýšľala, že mala by som sa viac venovať takémuto formátu videí, pretože mi príde, že vtedy sa ten divák vie tak viac prepojiť kvázi s tým creatorom. Pardon, ak počujete nejaké zvuky, ale mám tu práve otvorené okno a takisto potkány som dala práve jesť, takže ten si tam papá, takže to tam robí rôzne zvuky. Každopádne rozhodla som sa, že by som sa mala viac venovať takémuto formátu videí, pretože ten človek sa vie teda viac prepojiť s tým creatorom. A neviem, mne to príde, že na tých videách predošlých som síce svojská, som to ja, ale stále to nie som proste tá práva ja. Nie je to proste to, jak ma poznajú niektorí iní ľudia. Takže sa budem snažiť byť čo najviac proste autentická na videách. Nech proste sa nemusím kvázi tváriť na niekoho, alebo ja neviem, jak to inak povedať. Každopádne dúfam, že sa vám teda tento formát videí bude páčiť, že vás to bude baviť. Neviem ešte, či to budem robievať tak, že z jedného dňa alebo z viacerých, to sa ešte teda uvidí, ale každopádne toto bude zostrih z takých viacerých dní, kedy sme boli na výletoch a tak. Včera som nič nenatáčala, včera bola nedeľa, ale prišlo mi to také nudné, pretože včera sme s priateľom celý deň ležali, lebo sme oddychovali proste. A potom sme sa asi až o nejakej 4:00 vytrepali z domu a išli sme na nákupy. Takže to mi prišlo také zbytočné natáčať, takže budem to robiť proste takto, že keď sa niečo zaujímavé bude diať, vtedy si zapnem kameru a budem to vtedy natáčať. Každopádne, dneska by som chcela skúsiť túto vec. Neviem, či viete, že čo to je. Je to vlastne depilačný krém, prosím pekne, a určite to poznáte asi niektorí. Je to vlastne, že namiesto depilovania tými pásikmi, čo je bolestivé, alebo tou cukrovou, neviem ani čo to je, tak toto je vlastne taký krém, ktorý si nanesiete namiesto, ktoré chcete depilovať. Necháte to tam 50 minút, zotrete to, umiete to troškou vody a malo by vám to odstraniť chlpky. Je to teda od Balei, stalo to v DM-ku, sa mi zdá, že do 2 eur, je to fakt lacná záležitosť. Sú aj akože iné značky, aj nejaké, no neviem, nenapadne mi, že aké značky, ale každopádne dneska toto skúsime. Ja by som to chcela na obočie skúsiť, tak uvidíme, ale príde mi, že ak to bude fungovať tak, jak to má, tak na leto bude toto strašne dobrý lifehack, lebo komu sa chce proste byť v sprche o 10 minút navyše, aby sa oholil. Teda aspoň my ženy. Takže určite toto by som využívala cez leto, teda ak to bude správne fungovať, ako už som spomínala. A uvidíme teda. Pridali k tomu do balenia vlastne aj takúto špachtličku, s ktorou si to naniesiete na to miesto, tak uvidíme. Ale na obočí ja si to budem pravdepodobne nanášať iba klasicky prstom, hada mi to nejak neuškodí. Ale na nohy alebo ruky, ak si holíte alebo hocičo iné, tak určite môže byť tá špachtlička dobrá. Každopádne, čo sa týka ešte tých vlasov, ja neviem, čo sa mám o tom myslieť. Mne príde, že no ja neviem. Vôbec to nechytilo tak, jak som chcela. Hodím vám sem fotky, jak som chcela, aby to vyzeralo. Lenže ja som si iba 2-krát vyperoxidovala tie vlasy. Takže neboli dostatočne proste vyperoxidované na to, aby na to chytila šedá alebo tá rúžová farba, čo mohlo byť logické, ale neviem, prečo som to spravila. Pritom ja už som sa v minulosti strašne veľakrát farbila, takže mi to mohlo dopnúť, ale nevadí, čo už. Teraz je z toho takáto vlastne zrzavo-medová farba, alebo jak to opísať. Končeky mám strašne pokazené, no tuto to mám dokonca, že biele. Končeky mám, že no, úplne dorantané, jak je vidieť. Ale tak čo už, musíme tie vlasky nejak zachrániť. Zatiaľ ostanem pri tejto farbe, nebudem to na nejakú inú zatiaľ farby, nech tie vlasy prežijú, nech sa ešte viac nezničia, lebo už sa mi stalo, že som prišla
o polovičku vlasov, keď som sa farbila na blond pred 2 rokmi a nechcem to opäť zažiť. Takže budeme musieť nech zachrániť tie vlásky, nech sa môžu potom opäť nafarbiť. A tak no. Akože mne sa to celkom ľúbi, ale na slnku je to fakt až moc ríšava. Jak som vám dala aj tie videjka z toho farbenia. Ale tak, čo už. Už to mám na sebe. Trvalo to presne 5 minút dať si to na sebe, takže je to fakt, že rýchlovka. Ešte keď je to takéto miesto, že musíte si dávať pozor, kam to dávate, tak akože chápem. Ale dá sa to zvládnuť. Ja som si to dala aj sem. Lebo to, že som žena, neznamená, že tu nemám nejaké chlopky. A ja som to doteraz vôbec neriešila. Viem, že niektoré ženy si to dávajú depilovať, ale mne sa to... Ja si to nechcem dávať depilovať, hej. Takže to skúsim takto. A uvidíme teda, že jak to bude fungovať. Že vraj to smrdí dosť. Tento krém až tak nesmrdí. Iba keď si fakt, že pričuchnem k tým prstom. A že vraj by to malo začať páliť po nejakej dobe. Takže som zvedavá. Trošku to cítim také... Neviem, jak to nazvať. Nespravila som si ale test, či mám na to alergiu. To by som mala robiť nejak 24 hodín predtým, takže dúfam, že mi to nič zle nespôsobí. A už len počkáme. Ubehlo už hádam aj cez 10 minút, ja si to idem skúsiť dať dole. Ale... Ono to fakt funguje. Toto je výsledok. No tak aby som to nejak zhrnula, myslím si, že to funguje fakt dobre na to, že to stojí do 2 eur. A viete si to kúpiť asi pravdepodobne v hociakej drogerii, ale čoho sa bojím je, ako na to moja pleť zareaguje, lebo cítim, že je to ešte také usvrbené, alebo jak to povedať, aj keď som si to už dala dole, ešte to musím ísť teda zmyť. Čistou vodou to prejdem. Ale každopádne funguje to fakt skvelo. Fakt mi to tie vlásky odstránilo, tie nadbytočné. Sice tuto na obočí mi ešte nejaké úplne že mini chlopky poostávali, ale tak to je najmenej. Ale akože dosť dobrý lifehack na leto, jak už som spomínala, proste toto bude moja najpoužívanejšia vec na leto. Ahojte, ja sa vám ozývam po veľmi dlhej dobe. Viem, že toto mal byť vlog, ale nejak sa nič zaujímavé nedialo. Teda proste tak klasiky, čo sa mi buď nechceli natáčať, alebo by to bolo moc nudné, takže som dlhšie nič do toho vlogu nepridala, bohužiaľ. Ale ozývam sa vám teda dneska. Chcela som len k tomu povedať, že sa teda ospravedlňujem za taký trošku možno nudnejší vlog. Nedieje sa tam nič zaujímavé, väčšinu času som tam ticho, ale teda toto by bol môj prvý vlog, čo som kedy natočila, hej, takže sa musím ešte do toho dostať. A takisto, jak hovorím, proste nič zaujímavé sa tam vôbec nedialo, boli to pre mňa také bežné dni a prišlo mi také zbytočné proste natáčať, jak ráno vstanem, uvarím, upracujem a potom trávim nejak čas s priateľom, či už pri telke, vonku na prechádzke alebo s rodinou, proste prišlo mi to také zbytočné. Takže som očakala, že čo zaujímavé sa stane, ale nič zaujímavé sa moc nestalo. Žiadny výlet sa nejaký extra nekonal, takže som to nechala tak. Tie vlasy teda plánujem dofarbiť. Asi si to nenechám takto, neviem, nie som s tou farbou moc spokojná. Akože keď mám cop, tak sa mi to oveľa viac páči, ale keďže som si dneska zmývala hlavu, tak si chcem nechať rozpustené, pretože mám konečne kučery a každý, kto má kučery, vie, že na prvý deň sa dajú zniesť a potom, keď sa v tých kučerách vyspí, tak to už nie sú ani kučery. Takže chcem to aspoň dneska takto využiť, ale čo som chcela je to, že budem sa teda farbiť ešte. Len nechávam tým vlasom trošku pauzičku, nech sa trošku dajú dokopy, lebo boli fakt zničené. Akože včera v noci som si dala na ne ricinový olej, a dneska ráno som to zmyla. Takže neviem, dúfam, že mi to pomôže, keď to budem takto robievať, že budem nejaké kúry im robiť tým vlasom alebo čo. A potom pravdepodobne prejdem na nejakú možno takú viac
nie že crazy farbu, to znie trošku blbo, ale proste takú farbičku si chcem dať do života. Takže by som si možno dala aj nejakú ružovú. Jak som aj najprv chcela tú baby pink, jak som ju mala na začiatku videa, aj keď to nevyšlo. Ale mám taký plán, že hodím si keď tak aj na to nejakú kriklavo ružovú. Nejakú dobu by som to vydržala a potom by mi to proste sa vymilo, takže by to bolo viac také do tej bledo rúžovej. Aj keď teda neviem, jak by to spolu pasovalo, keďže teraz je to oranžové. Takže neviem, jak by to vybledlo. Druhá možnosť je, že si dám ešte nejakú tmavo-fialovú alebo tmavo-modrú. Takže uvidíme ešte, jak sa rozhodnem. Ak sa to stane do najbližších dní, tak by som to natočila a dala by som to sem do videa. A ak sa to nebude diať, že nechám tým vlasom ešte napríklad týždeň, dva prestavočku, tak by som to potom natočila. No vlastne asi by som to aj nenatočila, proste týmto by som už rovno teda ukončila vlog. Takže ak bude toto koniec vlogu, čím som si není istá, tak by som aj tak chcela povedať, že vám ďakujem za zhliadnutie. Ospravedlňujem sa za takú neaktivitu, ale zároveň to beriem tak, že je to vlastne iba také moje hobby, takže nie som povinná každý týždeň vydávať 3 videá, keďže ma to nejak neživí a nejak mi to finančne nepomáha, nie som nejak finančne na YouTube závislá, keďže nemám ani najprv ešte splnené tie podmienky, čo na to treba mať. Tak som sa najprv cítila tak previnilo za to, že som prestala teraz dávať nejaké videjka, ale nebudem sa tlačiť do niečoho, čo nechcem. Tak som si povedala, že nemôžem sa za to cítiť nejak zle, proste je to iba také moje hobby, to, že si sem tam spravím. Niekedy ma to chytí viac, niekedy ma to chytí menej, takže kto vie, možno ešte bude pár takýchto fází, kedy nebudem kľudne možno aj mesiac vydávať videa, neviem, je to vo hvezdách. Tak sa vám chcem poďakovať teda za trpezlivosť so mnou. A budem rada, keď ostanete so mnou a budete so mnou trpezliví a pozriete si nejaké ďalšie videjka, ktoré by som vydala. Takže vám ďakujem za zhliadnutie, kľudne mi napíšte komentár, čo si myslíte o tej farbe, alebo celkovo hociaký komentár, pretože to pomôže algoritmu. Každopádne môžete hodiť aj lajčík, prezdielať hoci čo môžete spraviť. Budem vám za to len vďačná a majte sa a majte pekný deň.